zmenami tejto novej doby. Prešla veľa krokov za všetky tie uplynuté roky. Čas sa nedá zastaviť, stále veľmi rýchlo plyne. Každú chvíľu sa niekto narodí a iný zahynie. Preto cen si každú jednu voľnú minútu, lebo raz ti bude chyba, budeš ju mať minútu. Bude sa obviňovať za to, aký si bol len tupý, keď si veľa času nevenoval práve tým druhým. Čas ten rýchlo plyne, nikto ho neovláda. V tomto svete v zimách prevláda iba nadvláda. Ľudí netrapia pocity a ich staré spomienky na prežité dni jednoduchých ľudí od plienky. Prečo sa nepozierať späť na tie krásne chvíle s rodinou a kamarátmi? Už ti to není milé, zabudol si na tie príhody a na ten zlatý vek. Chorý zdravý, ale musíš čase stále bdieť. Hodina, minúta, sekunda, stotina, kamaráti, láska, zdravie, rodina. Dôležité veci v tejto urýchlenej dobe, k tomu voľný čas, aby si sa mal dobre. Hodina, minúta, sekunda, stotina, kamaráti, láska, zdravie a rodina. Dôležité veci v tejto urýchlenej dobe, k tomu voľný čas, aby si sa mal dobre. Ľudia zabudajú, stále ukazujú na iných, za svoje chyby ukazujú na tých nevinných. Dlhoroční bratia, ale dneska sú len superi. Hlavne prázdnota, nikto im už neverí. Zabudol si na známeho, keď mal oslavu. Na ulici nevieš opätovať hlášku z pozdravu. Aký si ty pán, keď nepoznáš morálne zásady? Zabudol si, ten čas letí, ten nezastavíš. Jak to bolo pred 100 rokmi, nikto asi nevie. Vtedy neriešilo sa, kto nosí biele a či hnedé. Ľudia boli radi za to málo, čo pri sebe mali. Boli hrdí darčekom, ktorý svojim deťom dali. Čo je ti priorita po tej dokonalej dobe? Ešte vôbec, čo je pre teba v tejto dobe dobre? Zabudol si na toľko veľa jednoduchých vecí. Časom meníš si povahu, čas jednoducho letí. Hodina, minúta, sekunda, stotina, kamaráti, láska, zdravie, rodina. Dôležité veci v tejto urýchlenej dobe, k tomu voľný čas, aby si sa mal dobre. Hodina, minúta, sekunda, stotina, kamaráti, láska, zdravie a rodina. Dôležité veci v tejto urýchlenej dobe, k tomu voľný čas, aby si sa mal dobre. Už nie som malý fagan, už nie som malý zasran. Vyrasta strom, ktorý som už dávno zasal. Spolu s bebom 3 roky dozadu. Ten čas tak plyne, stále držíme si podstatu. Neboli sme viem te prvý, aký časom prišli druhý. Po OF-ku, N2Bčku vstúpili sme do hry a držíme si trend, aj keď zás neskoro. Nehrnieme sa dopredu, mohlo by byť moc skoro.